Nazdar, pozdravím ťa z nového dňa, pozdravím ťa z ďalšieho videa. Dnes by som chcel navštíviť Bory Mall, pretože je tam Sportdirect a je tam jedna vec, ktorá by sa ti mohla hodiť práve v týchto dňoch, takých upršano suchých dňoch. A ten produkt som tam videl cca minulý týždeň a pevne verím, že tam bude aj dnes, takže idem ho kúpiť a ukážem vám, ako vlastne funguje a samozrejme už keď budem v Sportdirecte, pozrieme sa aj, akú ponuku kopačiek tam majú. Samozrejme, nezabudnajte, zľavový kód Kopacko funguje najlepšie Team Sports pre celý rok 2024, zároveň pokiaľ chcete niekde vycestovať, či je to futbal, formule a veci tomu podobné, tak tiež opackovo na futbal tour. Ja teda sadám do auta, vyrážam do Borov a ozvem sa už odtiaľ. Takže poďme tam, let's go. A few moments later. Tak, som v Boroch, ideme tam. Vykni. Výbore. Auto zamknuté, tak som zvedavý. Tak už sa pomaly približujeme. Vybereš si tiež niečo? Niečo asi na bicykel, dneska aspoň. Tak on chce na bicykel, ja idem pozrieť teda niečo to kopačkové. Takže ono to je vždy na tej pravej strane. A niekde tu by to malo byť. Čkať, sú chrániče, to nechcem. Gumičky, tejpy, ty kokos, 6 eur celkom dosť. To sú brankárske rukavice, sondiko, pumpa. 6 euro, ale ja hľadám jednu špeciálnu vec, oho, pozrite sa. Tu je aký materiál. Goleto, 30 euro. Semišový materiál. Tu sú joma, halovky. 40, ale celkom pohode. Ako za 40 euro, myslím si, že slušné. Tu je práve tá kopačková stena. Sú tu nové kolekcie, tak nové ako nové. Akademička 3. trieda, 95 euro. Tu už sú posledné veľkosti akademičky predchádzajúce verzie, 77 euro. Tu sú nejaké detské, 60-60, Mbappého verzia, 65. A tu ideme do tých starších verzií, čiže čierne, ale vidím tu maximálne tu Club, 4. triedu, 48 a 3. triedu Akadémii. Vyššie triedy tu v podstate ani nevidím. A jedine teda Copa Mundial. Tu sa ešte pozrieme na tie halovky. 90 eur Lunargata. No, tu sú jomy, detské. To vyzerá jak normálne tenisky. 39. Ale ako tieto ma dostávajú, to semiš. No, to sú tak zbežne Nike. Tu je Adidas, samozrejme tá najvyššia trieda Copa Mundial, 145 eur, Klokania koža, Kaisery, Telacia koža, 80 eur, World Cupy, SGčka, 120 eur. Sú nejaké predátorky taktiež, tretia trieda, 80 eur, tu je už je druhá trieda za 140, ale podľa mňa to sa moc dobre predáva. Tu je teda stena Adidasu, ktorá ani nie je nejako extra nová, skôr si myslím, že sú tie staršie verzie. OK, tu je niečo nové. Crazy Fasty, detské, 48 euro. Tu sú tiež tie guleta, 40 euro, ale detské. Hore XK, 3. trieda, 73. Tam sú biele, ona je Copa, Pure, 3. 65 euro, ale ako celkovo, tu sú Pumy. Z tých Pum akurát Kingy, Ultimatey, 129 euro, to si myslím, že toto sa oplatí. Potom sú tu samozrejme nižšie triedy Future Ultra, Umbra a samozrejme sú chýbať Sondika, 40 eur. Takže to len tak skrátke. Tak ak by som ja mal vyberať, tak asi by som išiel do tých Puma Kingov, čo sa týka pomer cena výkon. Tuto sú ešte nejaké tie detské verzie za 37 eur. Nejak toto je jedna z tých vecí, ktorú určite odporúčam. Na Decathlone sú tiež takéto ceny, ale ak by som mal vyberať nejakú detskú veľkosť a chcem ušetriť peniaze, tak asi by som šiel do Sportdirectu. Ešte nejaké chrániče, 14 euro, lopty, akademička 26, brankárske rukavice, celkom dosť. Tu sú Mercuriali Lighty, tie z mojich obľúbených, tie vychádzajú 28. No, vytiahni, čo tam je? To budú asi nejaké horolezecké. Otvor, pozrieme. Je, minenko. Koľko stoja? 42. Ale to nie sú zlé. Pozrite, 42 eur, neprestrelné. Môžeš dať na miesto. No ale toho, po čo som sem prišiel, tu zatiaľ nikde nevidím. Takže ešte to musím popozerať. Tu ešte Adidaska, taktiež Champions League, 32 eur. Kopec štucní. Ale tie sa hýbú okolo 12 eur. Čo si myslím, že je celkom dosť.
A, mám to. To je ono. Toto je jedna z vecí, ktorú sa ťa ľúbi. Uh-huh. Ty máš aký vkus? Čo to je vlastne? To je Puma? Uh-huh. Tu kukáš? 47. Ako prvýkrát vidím, že to logo je urobené takto na tej Pume. A inak to sú tiež potom kopec halovek, detské halovky. 70 Mbappé o 48. Ale tiež sú tu asi jedny z tých posledných veľkostí. No tu už sú pre dospelákov, tiež tretia trieda Predatorky. No, Adidas Predator. No ale vrátim sa späť k tomuto. Toto je vec, ktorú určite chcem teraz... Určite chceme vyskúšať. Je to v podstate na čistenie kopačiek. Takže určite ostan naladený, idem to zaplatiť a berem domov a doma to vyskúšame. Pomôžeš mi s tým? No jasne. No jasne. Dobre, a ešte tu je nejaké. Počkaj, chyť mi toto. Tu je dokonca zľava, ale to bude asi už použité. Ale to je skôr... Aha, na všetky športy. A ešte sú tu vložky za 12, 12. Takže toto berieme. Ideme to domov otestovať, takže ostaň stále naladený, nevypínaj. Zatiaľ tam hoď odber a nezabudni samozrejme like. Takže túto sa nachádzajú dresy, ako je už pomenej, ako keď si tak spomínam rok dozadu. Tu je bunda Paríža, 42 euro. To je zle. Čo týka dresov, on tak zbežne Barcelona 95 euro. A ešte dôležitá časť každého futbalistu je samozrejme aj príprava bežecká. Tu je kopec tenisiek, takých základných si myslím, ktoré začínajú celkom fajn, okolo tých 70 euro. Tu tu vezme všetky značky, ale nevidím Nike. Aha, Nike je tu. Takže tu sú nejaké Nike. Juniper Trail, čiže to sú trailové a klasické. Tu sú napríklad tieto Winflow 9. Tu sú ešte Air Zoom, tieto sa celkom oplatia. Tak ja som si, ale to sú dámske. Á, toto sú možno veci, ktoré by sa vám ešte mohli hodiť. Potítka. Aj keď toto je skôr také tenisové oddelenie, ale 13 euro. Máme to 15 euro. Vychádzame von a presúvam sa na inú pôdu, aby som vám to otestoval. Takže Papa Sport Direct, ideme domov. Tak, hlasím sa z ohrady, mám to tu, krabica vyzerá nasledovne, s tým, že nechýba tu aj návod, takže ak potrebuješ návod, tak choď podľa návodu, ale myslím si, že je to úplne easy. Ja to teda roztvorím a poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Inak prvýkrát to mám v rukách, niečo takéto. Doposiaľ som vždycky okolo toho chodil a teraz som si povedal, že by sa to mohlo hodiť. Super. Aha. A krabici už nič není a tá mašinka vyzerá takhle, toto dáme ešte preč. Aha, toto asi bude na to bahno, že budeš si vyškrapkávať a potom tu máš na ten dotyk celkom dobrá kefa, taká tvrdšia. Určite s týmto nečistí nejaké kožené produkty, hej. A ak by som teda išiel podľa návodu, tak ako som hovoril, práve táto koncovka slúži na to, aby si z kopačiek odškrabával všetko to bahno. A v tomto prípade mám tú kopačku nasledovnú, ako nemám nejakú extra zabahnenú, takže ak by bola zabahnená, tak si to takto vyčistím, oškrabem, ale asi kvôli tomu toto nebudem asi ešte viac zabahňovať. Čo mňa ale viac zaujíma je práve účinnosť tohto celého a niekde by sa tu mala nalievať voda. Ešte sa pozrieme, dokonca 300 ml, 3 deci vody, a kde sa to tam dáva. Aha, vidíte, tak si musím pozerať na návod, takže tu by sa to malo odšrobovať. Volá sa to inak Boot Buddy. Mhm. Ja som si priniesol vodu takto v Coca-Cole, není to žiadna reklama, hej. Nenašiel som inú. Chcel som to pred vami napustiť. OK, už som prilial. Našrobujeme. Otázka je, že či to bude tiec aj takto. No, je vidno, že to kvapká. Aha. Že ja som zas múdry. Ak to funguje? OK. Vy keď to zatlačíte, tak to bude púšťať vodu. Aha, vidíte? Takže ja si zoberiem kopačku, mám tu Mercurial Akademičku 3. triedu a idem to vyskúšať. Ty vole, ale vidíte? Púšťa tam vodu a ja si to zároveň kefujem. Takže nemusím nikde namáčať do nejakého lavoru, ale proste... Možno to uvidíte lepšie práve na tomto súši. Tak pozerajte.
To je čistý. A, no, prejdeme ešte na tú podrážku, tá ma celkom zaujíma. A už na tej podrážke môžete vidieť, že a tam tú vodu púšťa a krásne to ide dole. Ja ho takto celú prebehnem a na konci to namočím len do lavoru, jo? Ale ide to krásne dole. Ako som milo prekvapený, že nepúšťa to deci vody, ale že pekne pomaly to púšťa, pozrite sa na to. Idem to namočiť. Takto vyzerá tá podrážka. Ešte niekde detaily sú, kde to treba trošku očistiť viac, ale skôr toto by som asi na podrážku ani nedával, ale na tú podrážku by som využíval práve túto druhú časť, kde odškrábeš to potrebné, čo treba. Samozrejme, ak treba, tak si ju vyčistíš, ale väčší efekt mi príde, keď to robím takto. Keď robím práve ten zvršok. A ešte možno väčší efekt by bol, keby dovnútra dám aj trošku mydla a tým pádom proste si to celé rozmydlím a následne už len čistou vodou pretrem. To, ako budete čistiť vy, to nechám čisto na vás. Napriek tomu, že som vyčistil tú podrážku, vyčistil som zvršok, len na ukážku vám ukážem, koľko vody mi tam ostalo. Takže za mňa super vec. Aj keď, no, 15 eur, je to viac menej taký plastík, ale myslím si, že pokiaľ máš kopačky, ktoré stojí nad 100 eur a chceš sa o ne starať, tak toto môže byť fakt, že super voľba. Takže či pôjdeš do toho, alebo nepôjdeš do toho, nechám to čisto na teba. A ak sú tu aj takí, ktorí to používajú, hoďte do komentára, ako ste s týmto spokojní. Za mňa je to teda všetko. Samozrejme, nezabudnite tam hodiť aj ten odber, like, pretože aj vaša podpora ma poháňa v tom, aby som hľadal zase nejaké nové typy videí, ako je napríklad toto. Takže prajem vám pekný deň, užívajte a vidíme sa v ďalších videách. Ahoj, čau.